Ťažoba po jedle. Znamená to, že kyslosť je znížená alebo zvýšená. Teraz to overíme. Mnohí si mýlia zvýšenú a zníženú kyslosť. Všetko pripisujú údajne nadbytočnej kyseline a začnú ju aktívne tlmiť. Hoci v skutočnosti sa častejšie vyskytuje práve znížená kyslosť. A to je nebezpečnejšie. Ak je grganie, ťažoba a bublanie v žalúdku, ospalosť, suchá pokožka a lámavé nechty, kyslosť je znížená. Ak ste sa pomýlili a začali ju tlmiť, situácia sa zhoršuje. Jedlo v žalúdku hnie, netrávi sa, zápal sa zhoršuje, vznikajú gastritídy, baktérie a parazity sa voľne rozmnožujú, narúša sa mikroflóra. A teraz poďme určiť, či máte kyslosť zvýšenú alebo zníženú. Ak vás trápi pálenie záhy, kyslá pachuť a pálenie, kyslosť je zvýšená. Ak je však jedlo ako kameň, plyny, grganie a pocit, ako by bol črevný trakt upchatý, kyslosť je znížená. Tak či onak, váš trávenie bude fungovať správne iba v jednom prípade, ak je kyslosť v norme. Ako ju obnoviť, aby ste cítili ľahkosť a boli zdraví? Mám riešenie. Pripravil som pre vás podrobný plán obnovy. Špeciálne pre vás som natočil video, v ktorom som všetko podrobne vysvetlil. Nájdete ho tu.